Ja by som teraz chcel predstaviť ten Kristov kríž. O ukrižovaní Ježiša Krista nám podávajú stručnú správu všetci štyria evanjelisti. K tejto téme sa však vyjadrili aj mystičky. Anna Katarína Emerichová, ktorá ako omilostená osoba dostala na rukách, nohách a boku stigmy, rany, ktoré zostali na Kristovom tele po ukrižovaní. Ona mala videnia, pri ktorých videla umúčenie Ježiša Krista a podrobnejšie to popísala ako spomenutí evanjelisti. Podobne aj ďalšia mystička Mária Valtorty v knihe Evangelium, ako mi bolo odhalené, tiež popisuje jednotlivé úseky umúčenia a smrti Ježiša Krista. V ľudskej rovine Ježiša hovoríme, a to zvlášť na Veľký piatok, to aj počúvame, kazatelia sa sústredia. Kto zavinil smrť Ježišovu? Judáš? Lebo bol najbližšie a zradil ho. Alebo veľkňazi, ktorí ho nenávideli, alebo boli to krutí a suroví rímski vojaci. Medzi týmito skupinami hľadáme, kto je vinník, že Kristus zomrel na kríži. A predsa v Božej rovine musíme to vidieť trošku ináč. Na smrť vydal svojho syna sám nebeský Otec. Ježiš zomrel, vydal sa sám, aby za nás zomrel. Keď pozeráme na kríž, môžeme povedať, ja som to urobil, moje hriechy ho tam poslali. Môžeme to aj takto povedať, on to urobil, lebo priviedla ho tam jeho veľká láska. Nebol zabitý, zomrel, dobrovoľne sa vydal, aby vykonal, čiže splnil Otcovú vôľu. V Getsemanskej záhrade sa modlil, plakal, prosil, volal k svojmu nebeskému Otcovi, aby odňal od neho tento kalich. A svetopisec pokračuje, a bol vyslyšaný. Ako bol vyslyšaný, keď všetko pretrpel? Áno, prijal tento kalich a povedal, nie moja, ale tvoja vôľa nech sa stane. Čo bolo pri Ježišovom ukrižovaní také dôležité, že ho napriek hrôze, hanbe a bolesti Boh dopredu zamýšľal poslať na kríž a Kristus prišiel, aby toto všetko vytrpel. Kristova smrť bola potrebná a dobrovoľná, ale bola aj nezištná a blahodárna. Podstúpil ju kvôli nám, nie kvôli sebe, a veril, že jej prostredníctvom nám zaistí dobro, ktoré nemôže byť inak získané. Vravel, dobrý pastier položí svoj život za ovce. A podobne povedal aj pri poslednej večeri, toto je moje telo, ktoré sa vydáva za vás. Apoštol Peter napísal, Kristus trpel za hriechy, spravodlivý za nespravodlivých, aby vás priviedol k Bohu. Možno ste niektorí, a možno aj všetci, videli film Mela Gibsona Umúčenie. Bol to azda najautentickejší film s touto tematikou. Mnohí diváci pri ňom plakali, hanbili sa za svoje slzy. Ale tie slzy predsa sa tam objavili. Ba bolo počuť aj také vety, už nikdy nechcem hrešiť. Naše hriechy boli prekážkou, ktorá nám bránila prijať dar, ktorý nám chcel dať. A tak museli byť prekážky najprv odstranené, aby sme zamýšľaný dar mohli dostať.
Ježiš sa s našimi hriechmi vysporiadal svojou smrťou. Kristus zomrel za naše hriechy podľa písma. Kristova smrť a naše hriechy súvisia. Toto spojenie má charakter trestu. Ako nevinný vytrpel trest, ktorý si zasluhovali naše hriechy. Podľa písma smrť súvisí s hriechom ako spravodlivá odplata. Mzdou hriechu je smrť, ale Boží dar je večný život. Smrť je votrelcom v Božom dobrom svete a nie súčasťou jeho pôvodného zámeru pre ľudstvo. Boh zamýšľal pre ľudí ako nositeľov jeho obrazu, lebo sme na Boží obraz boli stvorení. On zamýšľal taký ušľachtilejší koniec, možno podobný preneseniu, ako bol prorok Eliáš prenesený do neba, alebo nejaký iný spôsob nám ešte neznámy. Veď sa v Biblii aj píše, ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, ani na mysel neprišlo, čo Boh pripravil tým, ktorí ho milujú. Teda nevieme, aký by to bol iný scénar, keby tu nebol ten hriech a našťastie aj Kristova obetavá láska. Toto je asi o tom Kristovom kríži. Je to tak aj obširnejšie písané. To potom si môžete prečítať. Neplatí nič, len prachy sú zbraň. Hej, tak vezmi svoj bič a vyčisti chrám. Len závisť, nenávisť, povedz, kadiaľ mám ísť. Ja to už netuším, mám tiež dosť rán, ale na duši
na zem sa vráť a